Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti Poročilý programátor v kapitole Reťazec level číslo 4. Mojou úlohou je zistiť počet veľkých písmen v danej vete. Vytvorím si funkciu veľké písmena, alebo ešte lepšie bude počet veľkých písmen. Dostaneme nejakú vetu a máme nájsť počet veľkých písmen vo vete. Môžeme si tú funkciu hneď aj zavolať, napríklad s reťazcom vyzerá ako šľup v tričku. No a teraz máme zistiť počet veľkých písmen v tejto vete. Urobíme to tak, že tú vetu si ako zvyčajne rozdelíme do pola písmen. Takže veta bodka split, tento raz ten split bude bez medzery, dva apostrofy vedľa seba, pretože nechceme slova, keď sme chceli slova, dáme tam medzeru, my chceme písmená. No a budeme používať filter, aby sme odfiltrovali z tej vety, v tomto prípade už z pola písmen, všetky veľké písmená a potom ich jednoducho spočítame, zistíme dĺžku toho nového pola. Takže filter, to funkciou sa budeme zaoberať za chvíľu a zistíme dĺžku. Tak, čo tu budeme mať? Budeme tu mať nejaké písmeno. No a kedy ho zaradíme do toho nového pola? Keď to písmeno bude také isté, ako keby sme to písmeno zväčšili. Keď to písmeno je už veľké, tak keď ho zväčšíme, sa nezmení. Takže písmeno, teraz meno tej funkcie, myslím, že to bolo takto. Nie som si istý, či tam bude aj to veľké písmeno, ale myslím, že tá ťavia konvencia. Takto by to takmer fungovalo, ale je tu jedna chyba. Keby som to spustil, tak mám tu jednak takúto chybu. Split sa píše sp. Takže ešte raz. A vráti mi to 6. Prečo 6? Mám tu dve veľké písmena. Je to z toho dôvodu, že tu mám ešte 1, 2, 3, 4 medzere. A keď si dáme medzeru na veľké písmeno, tak nám vráti tú istú medzeru. Takže musíme zabrániť tomuto. Mám nejakú medzeru a dám to na veľké písmena, tak dostanem to isté. Takže keď to tu nechcem mať, musím tú podmienku ešte rozšíriť. End, kde máme tu? End písmeno nie je medzera. Takto. Vyskúšam to teraz a mám tu dvojku. Urobím
dajme tomu ešte Ačko veľké, aby sme si ukázali, že to veľké písmeno môže byť hoci kde. Urobím aj U veľké. Mám tu 1, 2, 3, 4 veľké písmena, takže očakávam v konzole štvorku. A naozaj. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Pochopil som to.